I ty prachy z kafe musím mať. Ja nemusím prešťať do toho Petra. To bude masné. Čo do toho platíš, Petra? Sám sa pchá. Ale ja mám čo vyzač. Čo bolo by si sa ako ten v tom bude chodiť? A teraz je potom som ako ja. Pekný hajsa, ten bol Peter. Čo je za ty? Viem, čo hovorím. A ten druhý, ten pamička? Je tiež určite dobrá svinia. Drž hlubu. Ty máš teda kamaráta. A kto ti pomohol, keď si bol v sračkách, čo? A kto? Oni? Kovali sú to. Tak to by stačilo. Vypadni.